populisti, tým, čo chcú počuť, že budeme chrániť sliepky, povedia jasné, jasné, zakažeme klietkový chov. A tým, čo chcú e, počuť, že budú nižšie ceny, tak tým slúbia jasné, zvolte ma, budete mať nižšie ceny. A povedia to v dvoch vetách po sebe. Ale zjavne si to odporuje. Jahnatek to robil... No a kde sa bol... vy nachádzate na tomto... Ja som ekonóm, ja som ekonóm, ja som ten... skôr ten lacnejšie vajíčka, nie, alebo... Nie, to neznamená, že ekonóm, že je vždy iba lacnejšie, vôbec nie. Ekonóm hovorí, milí ľudia, tu sú vajíčka, ktoré stoja takéto 15 centov, takéto približne 40, a tu je všeobecný nárast cien, a tu sú sliepky, ktoré sú v klietkovom cho chove alebo v chove na voľnom výbehu. Tak rozhodnite sa, čo chcete. Ja vám len hovorím, koľko vaše rozhodnutie bude stáť.